Výpravička sa nám nezačína úplne najlepšie. Momentálne je útorok, štvrtok, v noci by som mal odchádzať na Širavu. Chcem tam byť nejakých 7 nocí. Uvidíme, ako pôjde ryba, takže podľa toho sa rozhodnem. No a nemám čom, takže je to masaker. V pondelok som úplnou náhodou predal svoj s tým, že myslel som, že to bude o mnoho jednoduchšie a rýchlejšie si kúpiť nový. No, stále nám čakám. Chalan, ktorý mi ho mal doviesť, tak som mu pokazil auto. A nejak komunikácia s pánom je bieda. Takže sám som zvedavý a sám uvidím, či vlastne niekam pôjdem. A ak pôjdem, tak uvidíme, či nepôjdem na náfukovačke. Jo, ideme na to. Takže vyzerá to tak, že na rybu sa pôjde. Prišiel čuník. Nafúkame, skontrolujeme a... Poďme na to. Snáď to bude fajn. Robíš si zo mňa prdel. OK. Najmenší kapol šíravy. OK. Alright.
lopata. Fuj. Konečne som dospal, docestoval, ráno som bol úplne vyžutý, ozaj som spal asi hodinku a bol som tak plný adrenalínu, že sa mi nedalo ani zaspať, takže som hneď, jak sa mi dalo, vyviezol prúty a vozím to momentálne na nejakých 300-350 metrov. Je tam taká malá hrana, asi polmetrová, je to vlastne nejaké koryto alebo cesta, takže je to tam krásne tvrdé. Prišli mi odtiaľ vlastne dva zábery. Jeden bol malý kapor a druhý bol obrovský pleskač, takže nejaká ryba už bola. Trošku zmením montáže, dal som teraz dve 24-ky, tak určite nechcem behať za pleskačmi každú hodinu. Čo sa týka miesta, mal som vytipované jedno konkrétne miesto, čo mi poradili chalani odtiaľto. Bohužiaľ to bolo plné, uvidíme dokedy tam budú. Že by som sa možno ešte stiahoval, mám pred sebou nejakých 7 alebo 8 dní. Ešte neviem, bude to všetko záležať od aktivity rýb. No a takže v pohode by som sa mohol aj presťahovať po nejakých 3 dňoch. Čo sa týka tohto miesta, som vlastne na lúčkach, niekde v strede, takže nič extra zaujímavé, ale túto výpravu skôr beriem ako takú spoznávaciu, keďže je to moja taká prvá šíravská, s tým, že nejak si potrebujem nadobudnúť zručnosti na takéto veľkej vode. Sice kráľovú už mám trošku pochodenú, ale predsa toto je to väčšie, je to zase o niečom inom. Je to tu o mnoho pohodlnejšie, auto mám kúsok od seba, je tu perfektný breh, takže žiadne skály, kde sa lámu nohy. Akurát jedno, čo som nemilo prekvapený, je neskutočný bordel po rybároch, ktorí tu boli predo mnou a ok, akože to, že je to tu naplavené, nejaké sačky, haky, baky v pohode, ale každý by si tu mal urobiť po sebe poriadok a nie, že jednak to tu vyzerá jak po festivale. No ale tak to už sú ľudia, no. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on
dance through the highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Takže mali sme trošku menšiu búrku, snáď to pohne trošku s väčšou rybou, lebo celkom na lúčkach sa trápim. A ryby, ktoré chytám, sú tak okolo 5 kg, takže nič moc, no a uvidíme. Takže kamošovi sa podarila pekná 14. Nádherná rybka. Nádherný súboj. Brutálna papula. A pri tebe to 14 vyzerá jak osmičky. Ok, poďa pustiť. Ahoj. Nebolo ani času, kedy točiť. A z krásnych 800 metrov 2,24, krásny pupkač. Bol som na Lučkách vlastne skoro 3 dní. Dneska som sa rozhodol, že sa presťahujem na prímesku. Keďže som videl, že sa tu ryba chytá, už som bol úplne deprimovaný, hrozne nešťastný, že sa mi nedarí. Kamarát ráno chytil krásnu 14. No a ja som tunak sa bol informovať od chalanov, že kde to vyvážali. Povedali na 800 metrov, čo bolo pre mňa príliš, lebo sa mi ani tak nechcelo ďaleko vyvážať. No a predsa len som to tam dal a po hodine ani nie prišiel krásny šupináč a ja mám opäť skvelú náladu. Čo som ho nevážil, podľa mňa bude mať jemne cez 15 kg, ale pecka. Dal som tam rovno 2,24. Celkom som ho pumpoval na vode, pretože keď som bol najďalej, vlastne keď už som ho zdolával na tých 800 metroch, tak som videl, že pri biváku mi stoja 3 ľudia, takže som bol úplne na nervy, tak som mu nedal ani centimetr zadarmo a pecka, nádherný kapor. Krásne nažraný. Super. Jo. Je to tam. Kokos.
Tak toto. Ano! Yes! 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 Ano, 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 ano! Ano! Ano, ano! Ano, toto je ono! Kurwa! To čo je za monštrum?
24,40, super. Minus, no tak. Uvážime sa k potom. Neskutočná ryba, neskutočná radosť. A bol som to zase previesť na tých 800 metrov. Pomalá jazda a na jeho konci neskutočný, brutálny šupináč cez 22,5 kg. To je nádhera. Ďakujem, neskutočná radosť. Pecka. Jo. Neskutočná ryba. To je. Kamarát, ideme. Nádherná. Papula. What's left, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. To štyrky a lisák. Konečne som si chcel pospať a do pol hodiny konečne poriadna jazda. Myslel som, že ma nejaké vláčkare vytiahli, ale na jeho konci takýto pik. Nevadí, potešil. Snáď v noci ešte niečo pipne a uvidíme. Okay. Nočný šupináč. Skoro 16 kg, takže ozaj pekný.
No dobrze. Okej. This lower is hotel. Kamarát, ty tam máš jak hlboko? Posledný večer pred nami a parádna jazda. Myslel som, že ryba nebude až taká veľká, ale je to 18 plus šupík. Sice dlhý, bez brucha, ale nádherný, nádherný. Through the sun rays and on we'll go through the wastelands, through the highways and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and Širavské dobrodružstvo sa nám končí. Ja som momentálne už zbalený, naložený a pomaly idem od Prímeskej, takže výprava skončila úplne nad očakávania. Chytil som naozaj nádherné ryby, za čo som tejto vode veľmi vďačný. Myslel som, že keď chytím jednu rybu cez 10 kg, tak budem úplne nadšený, pretože nemám až také skúsenosti s takouto veľkou vodou. No a naozaj všetku tú snahu, čo som do toho dal, to balenie, rozkladanie, vykladanie, ďaleké vážky, tak všetko sa mi to vrátilo a som neskutočne spokojný. Takže snáď sa sem ešte tento rok vrátim, a keby aj nie, tak určite o rok som tu zás. A týmto sa lúčim. Petrov zdar.